Krásny deň, máme tu tretí deň výzvy, ako prestať kričať na deti za 10 dní. A dnes sa v ňom budeme snažiť dostať do kontaktu so svojimi potrebami. Potreby a ich naplňanie sú hlavným motorom ľudského konania. Preto je dôležité vnímať a uvedomovať si svoje potreby. Podarilo sa ti vo včerajšej výzve identifikovať svoje nenaplnené potreby, ktoré si mala v tej modelovej situácii? Ak bolo pre teba ťažké nájsť svoje skutočné potreby, môžeš si pomôcť tým, že nahliadneš do zoznamu základných ľudských potrieb, ktorý som pre teba pripravila. Máš ho na stiahnutie v e-maili. A možno ťa ich počet a rozmanitosť prekvapí. Alebo skús túto pomôcku. Ak sa ti tá situácia pravidelne opakuje, napríklad, že sa to dieťa nechce obliecť, spomeň si na to, kedy si sa v tejto situácii dokázala zachovať tak, že si bola v pohode a neskončilo to krikom na dieťa. V čom boli iné tie okolnosti? Čo bolo iné v tej chvíli v tebe, v tvojom tele, v tvojom živote? A na čo si prišla? Zapíš si. Za naplnenie našich potrieb sme si zodpovední len my sami. Nemôžeme nikoho iného viniť z toho, že nám nepomáha ich naplňovať. Môžeme len požiadať o to, aby nám pomohol ich naplniť. Moja výzva pre teba na dnešný deň je: zastav sa, keď budeš mať chvíľku kľudu. Zavri si oči. Zhlboka sa nadýchni nosom. Vydýchni a odpoveď si na otázku. Koľko energie mám dnes k tomu, aby som mohla byť mamou, ktorou chcem byť? Urči si to na stupnici od 0 po 10. A odpoveď si, čo mi chýba k tomu, aby som bola na 10? Čo ma trápi? Čo ma bolí? Čo mi prekáža? Ktorá moja potreba není naplnená? Čo mi najviac berie energiu? A zapíš si, na čo prídeš. Je to nesmierne dôležité uvedomenie, aby si mohla spraviť ďalší krok, a to je vymyslieť stratégiu, ktoré potreby a s akou prioritou si začať naplňať a ktoré činnosti odstrániť, pretože ťa oberajú o energiu. Potreba nemusí byť uspokojená hneď. Potreba chce byť videná, uznaná. Ak máš momentálne bábätko alebo veľmi malé deti, ktoré nespia celú noc, veľmi pravdepodobne máš dlhodobo neuspokojenú potrebu odpočinku. Neznamená to ale, že si odsúdená na to prskať celý deň okolo seba hnev na všetky strany, vždy keď ťa dieťa niečím rozčúli. Vždy sa dajú nájsť spôsoby, ako si uspokojiť túto potrebu, to znamená ten odpočinok, v rámci možností tej svojej životnej situácie. Niekto potrebuje prekonať zabehnutý vzorec, že všetko zvládnem sama a požiadať blízkych o pomoc. Iný si vymyslí nejakú kreatívnu stratégiu, ako oddychovať spolu s dieťaťom, alebo zapojiť dieťa do nejakých činností, povinností a získať tak viac času pre svoj odpočinok. Najdôležitejšie je ale uvedomiť si tú svoju skutočnú potrebu a uznať si sama pred sebou, že jej nenaplnenie ma dostáva do stresu. Pamätaj na to, že deti sa rýchlo nakazia našimi emóciami a preto, ak chceš mať pohodové dieťa, musí cítiť dieťa pohodu predovšetkým z teba. A hneď zajtra sa pozrieme na to, ako zvládať svoj rodičovský hnev.